Ahoj, pozývam ťa úplne kratučko rozhýbať tvoju chrbticu v rotáciách na konci roka alebo aj na konci nejakého tvojho životného obdobia. To býva veľmi dobrý nápad, pretože o rotáciách sa hovorí, že odnášajú to staré nepotrebné z tela. Takže poď na to, kľudne si sadni tak, aby sa ti sedelo príjemne a pohodlne, zatvor tvoje oči. Ak máš nejaký obľúbený rituál na začiatku lekcie, kľudne si pauzni video, potom si ho pusti ďalej. Ale čo urobíme úplne všetci, je, že zavrieš na chvíľočku oči, uvoľníš ramena, naladíš sa na tvoj nádych, na tvoj výdych. Budeš vnímať, ako by ten nádych prichádzal cez temeno tvojej hlavy a smeroval až dole, smerom k tvojej kostrči. A výdych zase prichádza z dola hore, od kostrče cez temeno hlavy von. Dobre si ešte aspoň 5 takýchto vedomých pozorných nádychov aj výdychov. Dýchaj tvojim nosom. Potom sa pomalinky zastav. Vráť sa späť k tvojmu nádychu, výdychu, otvor oči a poď pomalinky pozrieť pred seba, rozhýb ramena, zakrúž do jedného smeru, potom zase zakrúž do druhého, nech trošku rozhýbeme ramena, lopatky. Ideme rozhýbať aj hrudnú chrbticu, takže rozpaš tvoje ruky, nádychni sa, potiahni ruky viac dozadu, chceš otvoriť hrudník dohora a s výdychom vytvor veľký priestor medzi lopatkami, ťahaj sa za tvojimi zápestiami vpred. Nádych, otváraš. Výdych, gulatíš. Poď ešte 4. Dva. A 1. Nádych, dvíha ruky hore nad hlavu. Výdych, ukladá pravú dlaň do podložky, prechádzaš do jemného úklonu, pozeraj hore do stropu. Nádych ťa vráti opäť späť na stred, prechádzaš druhou stranou. Poď ešte jedenkrát, nádych, ruka hore, úklon, nádych, druhá strana, výdych, úklon, nádych, späť stred, opäť máš rozpažené ruky. Trošku zagulátiš tvoj chrbát tým, že položíš dláne na kolená, vyhrbíš spodný chrbát, zagulátiš hrudnú časť chrbtice, bradu pritiahneš k tvojej hrudnej jamke. Nádych, vrátiš sa naspäť na stred, pozrieš niekam pred seba, uvoľníš ramena dole od tvojich uší. Poď sa uistiť, že tvoje sedacie kosti sedia pevne na zemi. Ideme do prvej jemnulinkej rotácie. Bude to tak, kedy s nádychom dvíhaš ruky hore, spájaš dlane, zatlačaš ich pred hrudníkom do seba, ramena stiahuješ dole od uší. Tvoje palce sa kľudne môžu dotýkať stredu hrudníka, nádych ťa predĺži a s výdychom sa pozrieš do ľavej strany. Nádych ťa vráti naspäť na stred, výdych, pozrieš sa do pravej. A ideš nádych stred, výdych do strany, nádych stred, výdych do druhej. Sedacie kosti, nádych stred, výdych druhá, sú stále pevne na zemi. Pokračuj. A ty cítiš, že rotuješ niekde pod tvojimi lopatkami. Poď posledný. Ľavá strana, výdych, nádych naspäť na stred. Výdych, práva strana. Nádych na stred. Zastavíš sa, uvoľňuješ tvoje dlane. Poď na chvíľočku spojiť maličkové hrany chodidiel. Tvoje nohy prejdú do pozície motýlych krídel a poď trošku rozkrúžiť tvoje telo. Do jednej strany a aj do druhej strany. Zastav sa. Ideme znovu do skríženého sedu, avšak teraz bude tá druhá noha ako prvá. Nadýchneš sa, dvíhaš tvoje ruky hore nad hlavou a s výdychom pôjde ľava dlaň na práve koleno a práva ruka sa už jemne opiera prstami vzadu o podložku. Nádych ťa vytiahni cez temeno hlavy dohora. S výdychom pozeráš za pravým ramenom. Uisti sa, že nepadáš do dlane. To znamená, že keď na chvíľku zdvihneš ruku, nič sa nezmení.
Dýchaj pozdĺž celej chrbtice, rotuj s výdychom. Možno si naozaj predstav ten mokrý uterák, ktorý sa snažíš vyžmýkať. Tým je teraz akoby tvoja chrbtica. Nezadržiavaj dých, pokračuj v hlbokom, vedomom dýchu. S nádychom poď pomalinky naspäť. Na stred zdvihni ruky hore nad hlavu. S výdychom pôjde práva dlaň na ľavé koleno a ľavá ruka dozadu. Opäť nádych ťa jemne vyťahuje cez temeno hlavy hore. S výdychom rotuješ, pozeráš za ľavým ramenom. Žmýkaš uterák. Kľudne kedykoľvek v tej pozícii zatvor oči a dopraj si chvíľku. Nádych, vráť tvoje ruky naspäť hore. Výdych, ulož dlane dole do zeme, prejdi do pozície mačky. Dlane dostávaš pod tvoje ramená, kolena pod bedra, priehlavky do zeme, pod na klasický mačací chrbát. Nádych, pozri hore. Výdych, pozri na tvoje brúcho. Nádych, hore. Výdych, na brucho. A poď ešte raz. Nádychni sa, predĺž temeno tvojej hlavy, s výdychom preklop špičky do zeme, pod opozície psa tvárou dole, kľudne si poprešlapuj z jednej nohy na druhú. Nastav si pozíciu, vytiahni kostrč čo najvyššie, zatlač dlane dole do zeme. Nádychni sa, výdychni a pod s výdychom položiť pravú dlaň na ľavý členok a pošli tvoj hrudník do ľavej strany. Skús nájsť miesto, kde rotáciu cítiš. Predýchaj to miesto. Vráť ruku naspäť a s výdychom vymeň stranu. Zvrtni hrudník do pravej strany, pravá ruka ťa aktívne otlača od podložky, dýchaj. Vráť dlaň späť. Výdych, pomalinky skladaj kolena dole na zem, zapoj trošku stred tvojho tela. Otvor hrudník dole k zemi v pozícii šteniaťa, posuň ruky na začiatok podložky a s výdychom spúšťaj hrudník dole k zemi. Môžeš nechať natiahnuté ruky niekde pred sebou, čelo opreté o podložku. Nádych aj výdych. S nádychom sa vráť späť do pozície mačky. Spoj tvoje kolená, spoj palcové hrany chodidiel a dosadni na tvoje päty. Nádych, spájaš dlane pred hrudníkom, vyťahuješ sa cez temeno hlavy hore, zapoj stred tela, prejdi do rovného predklonu, pravú dlaň, pravý lakeť, pokladáš dole na zem, dlane ostali pred hrudníkom a vytlačíš sa hore. Dlane si dostala do stredu hrudníka, pozeráš do stropu, nezadržiavaš dých. S nádychom sa vrátiš naspäť na stred a s výdychom prejdeš na druhú stranu. Opäť zatlačíš dlane do seba, vytlačíš hrudník do stredu, pozeráš do stropu. Dýchaj, nezadržiavaj dých. Poď s nádychom naspäť na stred. S výdychom uvoľni telo v pozícii dieťaťa. Položíš čelo na podložku, brucho sa dotýka stehien, opieraš aj hrudník, čelo ide na zem, prípadne, ak nedočiahneš, môžeš použiť dve tvoje peste a položiť si čelo na ne. Trošičku zneutralizujeme chrbticu, dáme jej vydýchnuť, uvoľníme telo v predklone, ktorým táto pozícia je. A s nádychom sa vyroluješ stavec, postav si až hore, hlava ide ako posledná. Pozri sa niekam pred seba, prechádzame na podložku, takže si láhni, akokoľvek cestou si láhnuť chceš. Láhni si prosím ťa na chrbát, nechaj pokrčené tvoje kolena, dlane spusti dole do zeme. Jeden hlboký nádych, jeden hlboký výdych. Tvoje chodidlá ostali na šírku, pány a členky pod kolenami. S nádychom dvihneš pánu hore.
Natiahneš prednú stranu tvojho tela, kľudne nechaj uvoľnené ruky dole v zemi. S výdychom spusti tvoju pánu naspäť na zem, polož tvoju kostrč na podložku, pritiahni bradu jemne k hrudnej jamke a s výdychom ulož tvoje kolena doprava. Pohľad môžeš nasmerovať doľava. Nádychni sa, vráť sa späť na stred a s výdychom prejdi na druhú stranu. Nádych späť stred, poď uvoľniť bedrové kĺby v pozícii šťastného dieťaťa, kedy kolena priťahuješ k ramenám, zdvíhaš chodidlá hore, chytáš sa možno za maličkovú hranu chodidiel, prípadne medzi palcom a ukazovákom na chodidlách, alebo za zadnú stranu tvojich stehien. Vyber si to, čo ti sedí najlepšie. Hlboký nádych, hlboký výdych. Ak si chceš niečo do tejto tvojej praxe pridať, kľudne to teraz urob. Ak nie, tak sa len ľahni na podložku. Uvoľni ruky, uvoľni nohy, zatvor tvoje oči a vnímaj, čo všetko sa z tvojho tela odnieslo. Vnímaj pocit v tvojej chrbtici a skús ostať chvíľočku so sebou pre seba. Vidíme sa na budúce.